Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír. Jsme vnitře na soutěži mistrovství Slovenska, probíhá vyhlašování a já mám vedle sebe závodnici, kterou asi nemusím představovat. Tyma, gratuluju, jak se cítíš? Ďakujem pekne, tak cítim sa skvele, mám obrovskú radosť, že som konečne zase na domácej pôde a mám takú nostalgiu späť po 2 rokoch, kedy som vlastne vyhrala prvýkrát ženské majstrovstvá Slovenska, takže teším sa, že mám znova zlato. Ty máš ohromne ťažkou prípravu, pretože si loni odzávodila celý podzim a teď závodíš úplne od počátku jara. Jak to zvládáš? Ja si myslím, že už je to taký ten stabilný mod, kedy v podstate že ani nerozmýšľam nad tým, že by som mohla žiť inak. Jediné, čo v úvodzovkách je pre mňa najťažšie, je to cestovanie, deficit času, ktorý mám, keď som doma, pretože momentálne som doma fakt 3, maximálne 4 dní z týždňa, niekedy fakt aj 2. Takže musím za tých pár dní stihnúť všetko to, čo som niekedy musela stíhať za, ja neviem, 5 dní až 7, takže je to náročnejšie po tejto stránke, ale inak je to skvelé. Môžeš zmínit, kde všude letos si už závodila? Tak prvú súťaž som absolvovala v Santo Domingu, potom som bola v Grécku, potom som bola na Malte a momentálne som teda tu v Nitre. Jak bude vypadat další program tvojí sezóny? Předpokládám, že vrcholem je mistrovství Evropy, ale předtím máš ještě nějaké soutěže, ale i potom. Určitě ano, já jsem chtěla jít budoucí týden do Brazílie, ale nakolko ty cestování a všechny věci ohledom toho jsou náročné a Brazília přece jen není za rohom, tak jsem se toho nějak vzdala na úkor lepší formy, teda aspoň doufám na Evropě. Takže odsoutěžím si asi juniorské majstrovstva Slovenské republiky v Nůžti budoucí víkend, potom možno půjdem do Michalověc na pohár, keďže nebudem mať žiadnu súťaž, no a potom majstrovstvá Európy. Co je pro tebe väčší motivací? Nejaká parádní medaile z majstrovství Európy nebo majstrovství světa, anebo vyhrát světový žebříček, kde vlastne si zatím vedoucí závodnici? Ťažko povedať. Ja si myslím, že každé jedno ocenenie je strašne dôležité a toho športovca v tej kariére ďalej posunie, motivuje a tak ďalej. Samozrejme, svetový rebríček je už trošku iný kaliber, predsa len tých majsteriek Európy, majsteriek sveta a tak ďalej je pomerne dosť, hej, v daný rok, pretože tých výškových kategórií je veľa, ale ten svetový rebríček je len jeden, takže ja dúfam, že tá pozícia bude minimálne tak dobrá ako v minulý rok. Máš spočítáno, kolik soutěží letos plánuješ absolvovat? Zatiaľ tam mám na zozname, tuším, nejakých 20 medzinárodných súťaží. Ale samozrejme, neviem, čo z toho je reálne. Keď budem vidieť, že nevládzem, prípadne, že mám v rebríčku navrch, alebo čokoľvek sa stane, tak jednoducho tie súťaže budem postupne vypúšťať. Toto je taký prvotný nástrel a uvidím. No, sama som zvedavá. Ja si myslím, že toto v živote nikto neabsolvoval, takže je to taká skúška. Hádám, že loni si měla 7 závodů, pletu se? 8. Kdyby ti někdo loni na jaře řekl, že na podzim budeš mít 8 závodů a v roce 2018 20 závodů, co bys si o tom myslela? 20 plus slovenské, ještě pozor na to, hej. A čo by som si myslela? Na podzim by som možno povedala, že je to šialenstvo, ale je to reálne. Ale predtým som si myslela, že to v živote nie je reálne, pretože ja som vlastne vždy absolvovala tak 3, 4, 5 súťaží, dajme tomu za sezónu a ako bolo to cítiť, hej, že už na to telo je to dosť, na psychiku je to dosť, takisto s prácou, so všetkým, s povinnosťami to bolo také náročné, ale momentálne som sa tak nejak prispôsobila, nastavila som sa psychicky na to, že proste tento rok súťažíme a už aj môj drahý sa smeje, no proste máme závodný rok, no a závodíme. Ale užívaš to, nakonec mi řekni, aký to bolo vyhrát doma pred tvýma fanouškama na Slovensku. Tak ono je to vždy krásne, pretože tie emócie sú, dajme tomu, väčšie už len z toho hľadiska, že viem, že tu mám rodičov, že tu mám nejakú tú svoju podporu, čo sa týka tej fanúšikovskej základne, takže aj to predvedenie, dajme tomu, tej formy, aj výkon mu je pre mňa ďaleko dôležitejšie. Nechcem tým povedať ako na bežnej inej súťaži, aj keď medzinárodnej, ale predsa len s tým takú zodpovednosť, že ukázať to najlepšie zo seba aj tu, aby si niekto nepovedal, že vo svete tam nejaká trajteľová tu to neukáže, alebo dajme tomu, je to tu nevíde, takže snažím sa vždy ten najlepší výkon predviesť. Cítiš, že už máš pomierne veľké meno na tom medzinárodním poli v Bikini Fitness? Ja neviem, ja sa nejak tak úplne dookola nepozerám. Niekto vraví, že áno, niekto vraví, že nie, ale ja si idem stále to svoje a či k tomu pridá nejaké meno alebo nie, ja to nechávam vždy na tom okolí, ale nikdy sa na to ani nespolieham, ani na tom nejak nestaviam nič, takže neviem. Moc ďakujem za rozhovor a teším sa z toho, co letos predvedeš. Ja takisto a dúfam, že niečo predvediem ešte.